Čaute všetci, tu je Ševňu a vítam vás pri novej hre, ktorá je legendárna hra na starý počítač XP. Je to hra Zootikon, po laicky povedané Zootikon s Y. Je to strašne dobrá hra a keď som bol malý, som ju baštil, hrával, jedna radosť. A natáčam ju pre spomienkovú slávnosť, aby si aj ľudia, ktorí to hrávali predtým, zaspomínali trošku. Možno pre ľudí, ktorí sú dneska možno trošku chorí, alebo ich niečo bolí, odreagovať trošku a dáme si niečo tvorivé, čo na našom kanáli ešte tvorivé hádam nič nebolo. Takže dnešok by bol takýto, že si dáme hru Zootikon. Je to proste hra, kde máte zoo, takto máte svoj plac, takto, toto ohradené to je váš plac. A môžete sem stavať hociaké tieto klietky a dávať tam hociaké zviera, starať sa o nich a potom sem budú chodiť ľudia, budete zarábať. Ale máte tu rozpočet 500 000 000, som si nastavil najväčší love mači. To je najviac ako sa dalo nastaviť. Ale nemôžete skrachovať, ak budete skrachovať, tak potom je problém, nedá sa nič robiť a budete musieť predávať veci a nakoniec musíte začať novú hru. Takže je to veľmi komplikované, je to veľmi ťažká hra ale my sme starí dobrí skilleri, tak ideme na to. Tuto máme pletivá, ako môžete vidieť. My si dáme toto je lacnejšie, ale toto je silnejšie. Takže, aby keď skrachujeme, aby to už stalo za to, aspoň tú chvíľku. Takto si dáme takúto priehradku. Tu si dáme exhibition. Dáme si prvú exhibition, dáme, že zebráci. Akože nie žobráci, ale akože tam dáme zebry. A tuto máte krásne zvieratka, na začiatok máte iba toľkoto málo zvieratiek. A potom dostanete ocenenia a ďalšie nové vybavenia a takéto veci. Tak dáme si zebru. A tuto máme chalan, žena, tak si dáme ešte ženu. Ringy. A teraz musíte im prispôsobovať podmienky. Väčšinou si kliknite na to zviera, dáte si toto ringy, semkaj a máte tu. Potrebujú piesok a hen také tie rastlinky, tak si zoberieme piesačnú tú pôdu, dáme si najväčší plat a ideme. Takto si tu pekne vidíte, keď dávajú smajlíkov, tak je dobré, ak dávajú červených, tak je zle, lebo sa im to neľúbi. OK, nejaké rastlinky, tu dáme im takéto, že už sa im to neľúbi, už je zle a je zle. Vidíte, aké sú skromné, 2 stromčeky im stačia, dobre? Nejaké kamienky, takéto malinké kamienky, by sme si ringy. Takto krásne, takto hoci, ako im to tam pohádže, už je zle. A potom môžete takto s týmto traktorom, či čo to je, ničiť ich. Takto, ping. A už je zle, a je zle. A takto je taká pohodička, paradička hra, ako keď som bol malý, som ju hrával non-stop. Takže je to strašná dobrá hra a veľmi sa mi ľúbi spomienka, jak bolo. Tu máme, vidíte, chcú vodu a už nechcú vodu, už nechcú. A takto to proste funguje. A potom si môžete kliknúť, že na tú a máte tu vypísané, že The Enaut Shelters, aha. Takže nie je tu dosť prístrežkov alebo búdiek pre tie zvieratka. Čiže tuto máme takto búdky, takéto, zatiaľ máme 4, potom sa to bude zväčšovať a tak. A najlepšie dať búdku hneď pri dvere, lebo keď sem dáme, že personál, ktorý sa o nich bude starať, počkaj, zle, tak im bude dávať proste jedlo hneď k dverám. A keď budú mať búdky ďaleko od dverí, tak budú často hladné, lebo nebudú mať dobrý dosah k tomu. OK, tak to teraz nejakých ľudí, toto sú tí ľudia, sem dáme lekára, inštalatéra, toto neviem, aký paják, nejaký, no nevadí. Vidíte, už im sype jedlo. Takže máme prvú zebričku, už te chodia aj ľudia, vidíte, a tuto máte takéto veci, že môžete zdražovať, zlacňovať podľa toho, či ste v kríze alebo nie. Zatiaľ tu máme jednu zebru, tak $22 je podľa mňa dosť málo na to, že už tu máme dve zebry, tak si dáme trošku 23,50, aby to už nejako vyzeralo. A potom tu máme chodníčky! A tiež sa musíte starať aj o ľudí, hej? Lebo ľudia, im nestačia len zvieratá, oni musia mať aj nejaké tie stánky s jedením a takéto veci, hej? Záchody, no záchody sú tiež dôležité.
Takto si sem dáme cestičku. Takú lacnú, nebudeme ich rozmaznávať. A tuto dáme záchodíky. Záchodíky. 2 budú stačiť zatiaľ. A automaty na jedlo a pitie. Takto, jeden na pitie, druhý na toto. A to by mohlo zatiaľ stačiť. Zebru, či čo to je, žirafu? Zebru, ja som troll. Zebru. Dobre, a spravíme z tohto úplne namakanú zoo, jak sa patrí. Takto, dáme si piesoček, vidíte, jak sa im to ľúbi. Ľúbi sa vám, však ja viem. Zatiaľ mám peniaze, tak vás budem rozmaznať. Pokiaľ nebudeme mať peniaze, tak budete mať smolu. OK, toto máme jednu zebru. A rastlinky si dáme, že aké oni majú radi, a takéto dlhé, také vysoké. Dáme si tieto vysoké, toto zatvoríme a dáme to sem. Hej, tu budú mať hotový prales, mančano. Ono je brazílsky prales, kokšo, toľko stromov. A už máme nové ocenenie, to som aj... Toľko stromov? Ty kokšo, to majú dobré. 24,50, toto bude najluxusnejšia zoo na svete, ty kokšo. Lepšie než v Bojnicách. Šakalaka. Takže nemajú prístrežky a trošku tvrdší alebo drsnejší povrch. Drsnejší piešok. Tu máme drty. Dáme tieto drty. Takto im to sem nahádžem. A ešte si to môžete takto otáčať, aby sme ich videli. Takto, nádhera. A už ne. A toto? Čo by? No vidíte, ja viem, ja vás mám rád. Už nie. Dáme sem taký jazierko sem do stredu. Už není dobre. Raz, dva. Už není dobre. Tak, oni sú takí skromní na tú vodu. Aha, a tu máme búdky, viete, keď sme chceli dať búdky. Ale na žirafy ešte nie sú žiadne búdky, oni majú až potom. Áno, a na druhú stranu by som si dal ďalšiu klietku. Sem dáme levíkov! Jak sa patrí, jak najväčší šefinovia si tu budú chillovať tuto na piesočku. Čo si viac prijať? Čo viac si môžem prijať? Keď poviem, že mám ťa rád. Keď poviem, že táte tore. Omgeš, egeš, pieleš, megeš, leketlek. Nechal som sa uniesť, prepáč. Kamene, jednoznačne kamene, to patrí proste k levom, oni sú drsňáci, oni majú ani... Koľko tých kameňov, však to je jak na štrkovisku, ty kokšo. Tak, to im to otočíme. A potom, aby som nezabudol, oni môžu mať aj mláďatá. Jak si skáka, jak si skačka, moja žirafečka. More animals, jej! Máme viacej zvieratek, no pozrime sa na to. Wow, ty kokšo, kúkaj na to stádo. Takže máme asi, máme už aj opice. A máme už aj takéto krokodíla tučňakov, no, tak to už je čo povedať. Potom tu máme ešte také, že úprava terénu, toto vám chcem teraz ukázať, to mi teraz napadlo. Že proste zoberete, že... Tak, vidíte. A možno si hovoríte, že na čo to robím? Čak to je úplne škaredé. Ale ja vám ukážem, na čo to robím. Ja vám ukážem, na čo sa to robí. Čo viac si môžem prijať? Keď poviem, že mám ťa rád. Čiko. Keď poviem, táte tore. Ente, tore. Tak, a teraz vlastne, to je úplná paráda. Pecka, to je pecka. Ďalšie. Dostali sme 25 000. Ideme na to. Dobre sa nám darí sa nám. A teraz, dámy a páni, sledujte toto, dáme si sem tučňakov. Hej! Dvaja stačia? Myslíte, že dvaja stačia? Nie som si istý. Jak sa tam, čo tam robí, prosím ťa pekne. Tak, majú tu sneh. A oni majú radi asi morskú vodu, však. Á, vidíte, aké sú šťastní, sa tam hrajkajú, jaj! Nejaké snežné kamienky by sme sa im nahádzali, takto. Toľko kameňov, však čo ste vy, normálni? Že už tu ani priestor nemáte. No, konečne, ty kokšo, toľko kameňov, kúkaj na to, kúkaj koľko kameňov! Však to ani oné,
kameňolome není toľko kameňov, ty kokšo. A rybičky. Trošku zvýšime cenu, keďže už tu máme aj tučniakov aj levov. $26 je podľa mňa... Takúto zoo $26 je podľa mňa skoro jak zadarmo. Teda v skutočnosti by som za takúto zoo nedal ani 10, ale tak viete no. Údržba tučniakov niečo stojí, však to není len tak. Skúste doniesť na Slovensko tučniaky, čo vám umrú. A už máme Small Giraffe Shelter, toto je pre žirafy, hej? Aby ste vedeli. Už majú aj žirafku! Jej! Nádhera! Není tu dosť prístrežkov. A čo ja mám s tým? Videli ste niekedy tučniakov v prístrežku, však to ani nejde dokopy. Jaj, buď rád to, čo máš, nebuď rozmaznaný, dobre? Už mi lezeš na nervy, tučniak, dobre? Môže byť? Fajn. Kokšo, jak malé deti. Skontrolujeme, či sa tu ľudia majú dobre. Asi nemajú. Málo jedla, pitia a nemajú si kde sadnúť, odpočinúť. Tak to jedno sem dám. Už majú toľko tých tu majú, že sa nemajú čo sťažovať. Ešte nejakú lampičku pre romantiku. Takto. Tak, a to majú najväčší luxus v dedine, počkaj však. OK, dámy a páni, ale nie som si istý, že číženci náhodou neskončili, pretože ako poznám, tak dlho nevydržíte pri dlhých videách. Čiže, tak ďakujem vám a dúfam, že som vám aspoň sme trošku zaspovedali na staré dobré časy a dúfam, že toto nebude posledná spomienka, takže ďakujem, že si pozrite toto video, ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, ak nie aj tak, alebo odber a určite sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute, majte sa a čau. No čo je žirafka? Pozdrav, nepozdravíš do videa, nepozdravíš. Wow, toto je žirafa, toto je zebra, ja som troll.